Strýka Imricha, ktorý koncom 70. rokov zamrzol pri lyžovačke v Tatrách, našli a rozmrazili. Teraz žije v novej rodine a objavuje internet. Pred zamrznutím pracoval strýko Imrich ako námestok. Aj teraz chce byť užitočný. Zistil, že dobre platenú prácu si nájde ľahko cez internet. Každý plán plním na 120%. Stačí ísť na internetovú stránku www.zoznam.sk a tam si kliknúť na kolónku Kariéra. Bol som aj pionierom. A to vôbec nevadí. Na internete je pre každého množstvo brigád aj trvalých zamestnaní. Našiel tam aj tipy, ako sa pripraviť na pracovný pohovor. Námestok už nebude, ale pracovať v novej automobilke bude tiež zaujímavé. Na budúce strýko Imrich zistí presné miesto pohovoru. S internetom od týkomu.